Takže dneska čaute ľudia, dneska hráme NHL. Áno, je to dobrá vec. No a vlastne dneska ja idem hrať za All Stars, všetkých najlepších hier na svete. Proti Canucks. Proti ním idem, no a budem sa snažiť dávať pekné góly, aby ste mohli vidieť, ako hrám. A asi sa pýtate, prečo máš taký silný tím? Lebo každý, kto chce robiť také pekné videá s tými hráčmi, ktorí majú akože veľké hodnotenie, tak sa s tým dajú aj spraviť pekné triky. Tak preto mám taký silný tím. Mám tu napríklad Wayna Gretzkyho. A dávame sa do šance, nevadí. Ale môžeme možno, že získať puk. Nevadí, idú do protiútoku. A dostal veľký hit. Až padol na zem. Wayne Gretzky bude prihrávať. Nič sa mu nevydarilo, nevadí. Ďalší veľký hit. Od hráča s číslom 2. Ideme ďalšie buly pri ich bráne. Pri kanadskej bráne. Nevadí, ale máme stále útočné pásmo. Musíme to vyhrať. Aspoň tieto súboje, lebo máme stále puk na sebe. Prihrávka, bum, nevadí. Bum, dostal veľký hit od nejakého obrancu a nedávame gól. Veľká škoda. Prvá tretina, 14 minút a 54 sekúnd. Stále v útočnom pásme sme. Musíme dať gól. Strieľame, nedávame. Nevadí. Čo toto natáča? Sme stále v útočnom pásme. Zle sme prihrali. Nevadí. Ideme pre puk. A hneď rýchly protiútok, aby sme mohli nabrať rýchlosť. Prihrávame a gól! Nádherný Peter Forsberg dal gól. Nádherná prihrávka pre Peter Forsberg a dáva gól proti Kanade. Najlepší All Stars sme my a dali sme prvý gól pre Teraz budeme mať ďalšiu príležitosť, ale nedáme ju, lebo som to pokašľal. Nevadí, nedáva veľký hit, ale ideme do útočného pásma, prihrávka a vyblokovali nám hráč z Kanady. Zakázané uvoľnenie, nevadí. Snažíme sa dať ďalšie pekné góly, aby sme to dali. Ideme do rýchleho protiútoku. Rýchly protiútok a prihrávka, ale zlá. Rýchly protiútok, nevadí. Dal som hit vlastnému hráčovi a vyrážame puk, ale my sme ho nechytili, nevadí. Náš brankár Roy chytil.
máme s jedným z najlepších brankárov na svete. Lebo je to čo? All Stars. Nedali veľkú príležitosť. Nedáva veľký hit. Snažíme sa ho obrať. Wayne Gretzky. Zlá prihrávka. Ale dostáva ten, čo má predtým puk, tak dostal zle. A ideme sa biť. Bola vyvolaná bitka od Horváta. Od Horváta musíme ho zbiť, lebo on nás. A jeden hráč, je to 4-4 a jeden hráč sa im ešte zranil. Nevadí. Patrick Roy sa volá náš brankár, ktorý chytá všetky góly, ale ho asi vymeníme, lebo potrebujeme takého, čo nemá prilbu. Ale prihrávame a gól! Lemaix dáva gól. Dávame gól. Forsberg a Macins mu prihrali na gól. Nádherný. Hráč s číslom 66 dal gól. A ja vám potom aj vysvetlím NHL-ku, že čo sú to zlaté herné štýly, to je ako keby aj vo FIFA, čo sú priamaky, že ich vie dobre kopať, no tak aj túto to je, že napríklad taká kosť, ktorá je zlomená, no tak to je, že lámač kotníku, lebo strašne rýchlo sa vedia otočiť a nič sme z toho neurobili. Nevadí. Bola to ako keby prihrávka. A teraz prihrávka na zlého hráča, protihráča práve. Nevadí. Idú do útočného pásma, ale dostáva veľký hit. Možno, že sa ani nezdvihne, lebo bol silný. Posledných pár sekúnd do konca. Snažíme sa to. 8 sekúnd do konca celého nášho prvej tretiny a možno, že ešte by sme dali gól, ale nevadí. Prvá tretina 1-0, môžete vidieť. No a snažíme sa dať 1-2 góly, dali sme 2, obidva pekné, musíme takéto dávať. Zakázané uvoľnenie. V 2. minúte 19 minút a 42 sekúnd. Presunuje sa ku našej bráne. Wayne Gretzky. Zlá prihrávka. Ideme dopredu. Prihrávam a nič z toho nebude zatiaľ. Nevadí, išli do protiútoku a dostal veľký hit. Ideme ďalší protiútok rýchly. Prihrávka, ale nič z toho.
Prihrávka a nevadí. Ďalšia strela na bránku, ktorá mohla byť využitá dobre, ale nebola. Dostal ďalší veľký hit. Zase sme stratili púk. Dostáva hit. Od nášho hráča s číslom 2. Ďalší hit. Nevadí. Som mal z prvej. Nevadí. Som minul túto. Dali sme ho pekne dole, aby sa mal od čoho učiť. A nedávame gól. Nevadí. Brankára majú dobrého a to je dobré, lebo ja si môžem zastrieľať. Snažíme sa. Hopa, nevadí. Som chcel dať z prvej som chcel dať strelu, ale nevadí. Aspoň sme vystrelili. Ideme dopredu. Dopredu a gól z prvej. Billy Wow dal gól krásny z prvej. Nádherný gól. Potom máte na mojom teraz kanále Lubos Game máte jednu vec, že som dal taký backhand, forehand, teda backhand som dal gól do vinkla a ďalší gól sme dali z prihrávky a asistencia. Steve Jezerman. Prihrávka a nemali šancu. Niektorí hráči sú ešte len bez príľuby, lebo už vtedy, keď ešte oni hrali, tak vtedy neboli také pravidlá, že museli sa nosiť tieto príľuby, ale proste hrali bez prílieb a zlá prihrávka, ale to nevadí. Nevadí, som chcel dať taký pekný backhand. Potom možno, že si môžeme na video zahrať aj keď chcete aj FIFU môžeme, lebo budeme sa snažiť aj všetko vlastne natáčať. A potom si vytvorím nový účet a budeme tam hrať Need for Speed. A to budeme mať taký ako keby roleplay, že budeme tam iba hrať, proste nevadí, dávajú nám gól. Podkolzin nám dáva gól. 92. Radujú sa všetci fanúšici. Nám to nevadí, lebo teraz im strelíme gól. Neviem s kým, ale dáme to asi s gréckým, ktorý má na čísle 99. Ktorý má na čísle 99. Grécky chytá. Grécky nevadí. Grécky nevadí. Grécky chcel dať gól, ale dali sme mu hit. Ďalšia tretina je za nami a pripravuje sa ďalšia. Hráme ďalší
najlepší proti Canadiens. Ďalšia tretina, stav 4-1. Góly vám tu potom dám. Možno, neviem, jak sa to robí, ale budem sa snažiť to vedieť urobiť, že spravím vám také, že zostrihám video. No a toto začnem proste sem dávať aj nejaké veci a nevadí, chceli sme vystreliť, nevadí, vystrelíme, nevadí, Demko to chytá. Demko, výborný brankár, musím ho pochváliť. Veľmi, veľmi dobre bráni vlastne svoju bránku, keď je brankár. Nevadí, strelecký pokus malý a teraz ide rýchly protiútok a nedávame gól. Prihrávka, nedávame, otočka, prihrávame, nevadí. Otočka, nevadí. Poď, musíme počkať všetkých hráčov a ideme, prihrávka, nevadí. Spravíme veľa chýb, ale aspoň to má tú cenu. Nevadí, dali sme offside, to vadí trochu, lebo sme v strede ich pásma. Puk, my sme dali obrovitánsky hit. A nedávame gól, zblokovaná strela. Ďalší veľký hit, ktorý mal veľké očakávania. Prihrávka a musíme ísť ďalej. Zajtra bude ďalšie nové video na tomto kanáli. Gól! Ale neplatil. Nevieme prečo. Sakič prihral pekne a my sme to tam vlastne od brankára dokopli. A možno nebol gól. Nebol. Zebrali nám puk. Nevadí. Howie ide dopredu a nedáva. Škoda. Nevadí. 4-1. Posledná tretina a už sa blíži ku koncu. Sme v útočnom pásme a dávame prihrávku. Nevadí. Krásna strela. Gól! Borkue dáva gól. Síce nebol pekný, ale bol. Trochu väčší náprah a je to tam. V bránke ako zašité. Zostava. Zakic, grécky, Howie. Ideme, 77 a prihráva a nevadí. Nedali sme gól, ale nevadí. Ďalší strelecký pokus.
teraz grécky môže dať možno hit, ale teraz to bolo silné. A dostávame sa do ďalšieho veľkého breaku a nedávame. Nevadí. Strela, nevadí. Strela, teda prihrávka a nič. Demko chytá. Demko chytil. Sme stále v útočnom pásme. Teraz to rozhodneme, či dáme gól, alebo nie. Gól! Neil Liostrom! Nádherný, nádherný. Musíme uznať nádherný gól. Nádherne to tam poslal. Aj keď brankár tam bol, poslal mu to cez rameno a zvyšuje na 6-1. Nevadí, nevadí. ...42 sekúnd, dokonca zablokovaná strela. Zlá strela veľmi a aj slabá. Máme jednu z posledných šanc to vyrovnať a dať rozhodujúci gól. A nedávame, ale možno sme mohli dať prihrávku a to by bol potom gól. Ďalší veľký hit. A dávame gól! Gól! Lemux! 66. Hráč s číslom 66. Mario Lemieux. Nádherný, sme si ho tam prekľúčkovali. Hráč s číslom 66. Mario Lemieux. Nádherný gól. 0,9 sekundy. A vyhrávame. Konec. Vyhrali sme zápas. Môžeme sa radovať, ale ten tým druhý nemôže, lebo sme ich porazili. A to je na dnes všetko. Nádherné góly padali dneska. Na dneska možno to je všetko. A môžeme, ešte natočím jedno video, a môžeme sa dať do konca. Čaute.